My sme Výber! Tiki-tak, tiki-tak, hej, hej, hej! Tiki-tak, tiki-tak, hej, hej, hej! Výber! Dobre, máme tu hráča, máme tu rozhovor s hráčom, s obranným pilierom. Čo nám poviete, bol to váš prvý zápas hneď víťazný, vo Výbere to je niečo nezvyčajné. Je to fantastický pocit. Fantastický pocit, fantastický. Nevidíte, oduševnený výkon podaný. Upravil by som teraz, zaostril by som na muža zápasu, pán Holec, číslo 19. Ako sa vám chytalo? Chytalo sa mi skvelé, spolupráca s obranou bola vynikajúca, konečne sa mi to páčilo, bolo to naozaj vynikajúce. A čo tá penálta? tak penáltu odpískal takú... Typol si smer, alebo videl si to? Ja som videl, že to chce kopať do tej strany a videl som, že rozhodca chcel odpískať hodovú penáltu, tak ju odpískal a Krása. nechal ma vyniknúť. A čo ten jeden gól? Predsa symbolický. Tak ja kedysi som bol ľahší, dneska už som taký tehotnejší, tak som sa tak pomalšie skácal na zem a Paráda. domáci boli spokojnejší. No. Ďakujeme za výkon, ďakujeme za výkon. Tu je hráč, ktorý veľa nenahovorí, ale po víťaznom zápase by mohol niečo povedať. Čo na to poviete? Že vraj ste horeli podľa Mikina na tej ľavej strane. Čo sa dialo? Ja si myslím, že vôbec nie. Ja som hral pre tebou, ale ja myslím, že si hral perfektne. Čo hovoríš na prvý víťazný zápas? Prvý víťazný zápas bol úplne super. Pán Aramburu. Čo poviete? Ako by si zhodnotili celý zápas? Tak zápas prebiehol podľa predpokladov, tak ako sme to s prezidentom klubu aj naplánovali. Celku zostava si sadla. Sú tam ešte nejaké nedostatky, to vykryjeme do ďalšieho zápasu. Takže viac menej spokojný. Samozrejme, mohol som pridať jeden gól, som sa ulakomil, som nahral, som možno mal vystreliť. Bolo by to krajší výsledok. Určite, ale vás dobí tímový duch. Na rozdiel od Richarda Hanzlíka. Tento pán si došiel odohrať, áno, svoj štandard, ale prečo nájsť a odísť? Tak, dobre, není na to čo povedať. Hralo sa vám dobre? Ja mám strašnú radosť z tejto výhry a idem to máme povedať. Ako? Ešte raz. Mám strašnú radosť z tejto výhry. A musím to To povedať. je všetko. Prejavuje sa to tým, že... Natáča sa tam zo zákulisia, hej, nahejone, všetko. Máme druhú kameru. Dobre, ideme ďalej. Tu máme takisto debutanta v našom drese. Prvý zápas a takisto víťazný. Prejavíte viac radosť ako pán Matovič? Strašne sme napíš to tam. Totálne. Tuto vidíme autora konfliktu. Tak čo, bol to faul, nebol to faul? Aj bol, aj nebol. Aj sa odpískalo, aj sa dala penálta, aj sa nedala ani jedna. Ale dobrý zápas. Z jednej strany na druhú. Alebo z jednej strany na jednu. Veľa šancí, veľa akcií. Petičky, golostroje. Pekné. Dostal sa ku kamere? Otoč to. A tu vidíme Marka Vyskupiča, ktorý mal krásnu akciu. Ale záver prvého polčasu. Čo na to povieš, Marko? Kde bola chyba? Riešil som to, dával som moc na slova mojich spoluhráčov. Marcel mi vždycky hovoria po zemi k tyčke. Hej, tak som sa to snažil usmerniť. Keby som to riešil podľa seba, tak zaseknem ho, obídem ho a šuprem to do vedla. Jasné. Nevadí, ale som tímový. A čo to poviete vy k tomu zápasu? Vyhral lepší, že? Tak určite. Ďakujeme. Na teba sme čakali, autor gólu. Bolo to fenomenálne, Tomáš. Ako by si to zhodnotil? Je to neskutočný. Prvý gól v drese Výberu, je to tak? Je to tak. Posledný? Ale prvý? Iba prvý, ale posledný určite nie. To sa tešíme. Kde sa zobrala proste odvaha proste na tú streľbu? V minulých zápasoch to bolo ďaleko horšie. Bolo to vo funkcii. Príčina je na tribúne? Bola príčina na tribúne? Mali sme výborný fanklub. Je to tak. Ja som mali tam sme podporu a 12. hráča na ihrisku. Ešte by som sa opýtal na jednu vec. Po zápase s chalami sme sa stretli, chceme sa odfotiť s pohárom a tak. Dlho sme čakali, nebol pohár a nebol šlambora. Kde si bol? Bol som oslavať víťazstvo. S kamarátmi, hej? S kamarátmi. Neukončíme to.